Nasledujúci obsah není vhodný pre akékoľvek publikum a zakazujem ti ho brať akokoľvek vážne, čokoľvek, čo vykonám, napodobovať. Všetko je robené v kontrolovanom prostredí so skúseným personálom. Neber si zo mňa príklad, ja za teba neručím, nerob to. Všetko, čo je tu, je čisto moje. Ak ťa video niečím urazí, tak ho vypni. Nemusíš to pozerať, bude to celé len satíra a nekorektný humor, dobre? Proste to nekúkaj, ak to nie je moc pre teba. Díky moc. A ešte počúvam, hej, občas mi tu proste vypadne zaostrenie a nie som moc zaostrený na tom videu, ale ja tak trocha, že mám piči. Ešte je krásne na tom mať piči, že si sem do videa môžem tu mať naskladaných koľko len chcem hlúpych, trápnych editov, len aby som teba vytočil a ty s tým nič neurobíš a nevieš, kedy aký príde a čo za hlúposť to bude. Dobre? No dúfam, že sa tetíš. Hej? Ušiaj! V poslednej dobe sa ma mimo špatných finančných rozhodnutí mocnila aj komplet nová závislosť. Nie je to akože nič vážne, našťastie. Tým, že bereme ako negatívnu a za mňa závislosti sú cool, je to vec, čo ťa úplne zarazí. A preto, čo potrebuje mať každá dobrá závislosť? Nejaké dôležité faktory. Byť finančne náročná, držať ťa v kuse, že si to vlastne užívaš, aj keď pri tom vnútorne trpíš a nejakým spôsobom ťa odlúči od spoločnosti. A práve to sa mi podarilo získať. Táto závislosť samozrejme nie je to len tak niečo barsčo. Jedná sa o jednu veľmi zaujímavú kartovú hru, ktorú som pomerne nedávno kartová hra není niečo také tradičné, čo by si spoznal stále, ako keby si ti poviem blackjack, poker, ja neviem, na kráľa, kráľ, daj vojačka. Kráľu, daj vojačka. Ktorého? Žalúďovú desinu. Je to podstate kartová hra, ktorú poznáš, určite, si o nej počul minimálne video aspoň tej kartičky. Tá hra, o ktorej hovorím, je Magic the Gathering! Super logo, čo? Tiež pekné, že? Je to proste logo, neviem čo toľko kúkaš, hej, proste logo, hej, ako... Teraz mi povedz, čo sa tu povedať ďalej. No, tu je Luxas z budúcnosti, ktorý od tohto momentu objavil túto kúzelnú kartičku o nastavení farieb, kde sa popýtal na rady svojho obľúbeného bratranca Chatriana Gullivera 5. televízneho, ktorý mu bol tak ochotný poradiť, aby som tušil, čo upraviť s farbami. Čiže odteraz mierne budú pozmenené farby vo videu a nebudem to robiť na tom začiatku, pretože som nesmierne lenivý na to, hej. Tak si s tým užij. Možno sa potom späť naspäť, neviem, uvidíš. Napíš do komentu, že si čakal, že sa tu objavím z budúcnosti. Si nečakal, ja viem, napíš do komentu. Dobre, pre tých v podstate, čo nevedia hrávača Magic the Gathering, od toho som tu ja. Ten úplne vzdelaný a určite správny zdroj na každú jednu informáciu, ktorú odo mňa počuješ. Ktorú by si vážne mal brať vážne a brať do života. Nerob to, prosím, nerob to. Ja nakecam veľa, nerob to. Dobre? Nerob to. No, aby som to nejako zhrnul, jedná sa o trading card game, TCG. Samozrejme, keď nevieš, čo je TCGčko, tak je to v podstate ako Pokémony. Tým rozdielom Pokémonov zbieraš len preto, že aký pekný. A tento, toto bola moja jediná žiak, vtedy som dostal depresiu a prestal hrať Pokémonov. Pokémonov zbieraš len preto, že sú pekní, sú cool, majú hodnotu, peniaze v nich, ale nehráš s nimi nič. Je to len zberateľské a traduješ to s kamarátmi v družine. Keď teraz už asi nie. No, čo mi v podstate to rozdielne od Pokémonov? Magic the Gathering je plnohodnotná kartová hra. Áno, aj Pokémoni sú hra. Ukáž mi jedného človeka, čo tú hru hral. Ja viem, keď si kúpil akýkoľvek booster pack, dostaneš k tomu tú plochu, aby si sa hral. Ale kto to kedy hral? Áno, máš, ale zapol si to niekedy? Nikto to nehrá. Ale Magicy zbieraš, čiže máš tam ten gamble, musíš platiť cez 5 € za jeden balíček. O môj bože, raz som bol v Prahe, tak sme na šupu vyšli do najady a len tak 60 €. Prečo nie, lebo 3 také a zrazu 60 € a že dobre. Tam môj účet bol len taký. Respektujeme. V momente, čo to ty hráš nejakú hru, kde zbieraš kartičky, si to tak vezmeš, pretavíš do videohernej tematiky,
tak vlastne tie Magicy sú také lootboxy. A čom sú dokonalé lootboxy? No, jak by som ti to povedal? Cez jednoduchšie proste máš nejaký ten deck, s ktorým sa hráš. Ten deck není, že len tak, proste máš čo potiahneš. Ty tam chceš mať nejaké tie synergie, aby si to celé dokopy vedel hrať. A vďaka tomu ty proste potrebuješ tú najlepšiu kartu, ty potrebuješ najlepšiu synergiu. No, tak na manu rovno tapnem vyťahnem si Soul Ring, spolu s ním pokladám talizmán, aby som mal ďalšie 3 many. Tomu nemôže len tak prechádzať. To nie! Nemôže len takto vyhrať. Tak lacno, tak za nič. Myslí! Ja to mám. Kúpim lepšie karty, jak mal. Lepšie synergie, jak mal. Ja budem víťaz! Teda, jak prebieha nejaké to hranie, o čom to je, jak to je? Je to fantasy súboj dvoch alebo viacerých, áno, hovorím viacerých, je síce oficiálne limitované, tuším 5 alebo 6 ľudí, ale garantujem ti, je to len taká, že všeobecná limitácia, čo sa jak vzťahuje, ale nepotrebuješ to mať. Tak v momente, že ty si nájdeš ďalších 7 ľudí k tebe, ak nie viac, že tiež hrajú Magicy, bratu, urob to, hej, ak máš, urob to, sadnite si za jeden večer, je jedno, že nezmaturuješ, toto je lepšia maturita. Proste sadnite si za jeden stôl v nejaký večer, ideálne začnite už piatok po obede. Nechoďte do krčmy, choďte za jeden stôl, alebo v krčme, sadnite za jeden stôl, všetci začnite hrať tie NTGčka. Kamo, budete to hrať 16 hodín, to bude dlhé jak D&Dčko. Fakt, ver mi, čím viac ľudí je v Magicu, tým väčšia topka to je. Čiže to je taký ten fantasy súboj dvoch alebo viacerých armád, kde ty ako hráč si v podstate ten Darth Plagueis the Wise. čo tam všade ťahá za nitky. Ty si ten Foxhound Squad Leader, Liquid Snake. ktorý stále všetko nejakým spôsobom ovláda a má to pod palcom. Proste ty si ten Chewbacca! ktorý sa tam s tým všetkým motá a ovláda to. Tým, že ono na prvý pohľad v podstate tie Magicy sú naozaj komplexné a na sa komplikované. Viete, čo by si proste niekomu takto vychrlil všetky pravidlá do hlavy, tak proste kaput. Začne sa klepať jak epileptik a ja neviem, hodil do vane, padlo k nemu, nič s tým nerobíš. To bol dobrý, čo? Mal by som sa znežiť v Minecrafte. To je pravda. No, ale ver tomu, není to až také zložité, keď ideš postupne. Naozaj z vlastnej skúsenosti ti poviem povedať, do 3 hier asi v tom. A keďže Magic the Gathering je najstaršie TCGčko, ktoré kedy vzniklo, úplne prvé, tak samozrejme, jak všetko, čo tu s nami chce ostať dlho, tak sa musí inovovať, zlepšovať, posúvať ďalej. A akú máš jednoduchšiu a efektívnejšiu cestu než to, urobiť 100 582 game modov. 100 582 game modov. Bomba, ich dosť. Ale neboj sa, nejde sa tu s nimi všetkými zapodievať, lebo veľa z nich sú naozaj také hlúposti, ako tuším Pioneer, čo znamená napríklad, že máš len prvé 4 sety, ktoré boli kedy vydané. Ostatné nie. Čiže to len takto obmedzia, nič extra, vieš, že keď si povieš prvú 150 Pokémonov, nič viac. Tak potom si ich teda radšej rozdeliť na 3 základné módy, ktoré ti vedia všetko definovať. Máš standard. Standard je proste, máš 70 kariet, hráš sa s nimi, nejaký ten maličký battle a tak. Vieš čo, úplne na pohodu, je to navrhnuté tak, že si to zahráš kdekoľvek vo vlaku, vo dvojici s niekým asi spokojný. A je to proste default, predstava standard. Hej, štandardné, normálne, základné, všeobecné, nechci, aby som hľadal ďalšie synonymy. Následne máš booster draft, to je vec, ktorú ja osobne snívam, že zažijem, lebo je to brutálne. Je to finančne náročnejšie, že normálne, aby som ti to vysvetlil. Ty si so svojimi pelákmi proste nakúpite booster boxy a tie otvárate. Tie si potom otvárate len celého večera a z tých kariet, čo si vybalíte, otvoríte, si postavate deck. A môžete potom hrať v podstate akýkoľvek iný game podľa toho, jak ste si poťahali a podobne, jak ste postavili. To už je na vás. Tuším sa s tým hral standard, aby som neklamal. Tuším, standard sa s tým hráva Commander až tak nie. Ale určite dá sa aj ten. Tak a posledný mod, v podstate, ktorý je taký najhlavnejší za mňa a najpopulárnejší, tým je Commander. Dobre, ten Commander v podstate, v čom je nejaký ten špeciálny, originálny, je to, ako už z názvu vyplýva, máš tam nejakého toho Commandera, to je tvoj veliteľ, tvoja taká hlavná jednotka a okolo nej máš stavaný celý svoj deck. Dnes sa k tomu dostanem bližšie. Ale nie je to len tak, je tam ešte taký malý háčik, ktorý ti vlastne všetko urobí zaujímavejšie a tým je
V Commanderi každú jednu kartu smieš mať iba jedenkrát. Nemôžeš tam mať tu na Vortexa 3-krát. Proste nemôžeš? Len raz. Samozrejme, sú tu výnimky, ale teraz No, ešte to není len tak, vieš, že každý jedenkrát. Takže samozrejme nie len, že to, že chceš, aby ti spolu tie karty hrali, ale všetky tie karty musia byť len vo farbe toho komandra. Nemajú zúry. V Magicu máme rôzne farby. Tieto farby Balbordy nazývajú mana, respektíve mana color. 5 farieb alebo 5 man. Je to jedno, stále je to mana color. Tak sa to všeobecne dáva všade. Čiže buď mana alebo farba, je to už na tebe. Týchto 5 man ti určuje každú jednu postavu, aká je. S tým, že tie farby sú na niečo smerované a niečo znamenajú. Každá mana má svoj charakter a nie nejaký ten spôsob, akým sa hrá, podľa čoho sú tie karty situlované. Takže, poďme si teraz vymenovať. Máme bielu. Biela farba je v podstate jak anglické kolonizačné impérium, snaží sa ovládať úplne všetko, celú plochu, celú hru a mať na tým kontrolu. V podstate, čo môže to nejakým spôsobom ovláda, ovplyvňuje a len v svoj prospech. Červenú. Some men just want to watch the world burn. Červená farba je farba, kde sú samé stelesnenia Hanza, Giga, Čonky, bojovač. A robíš vlastne zle tebe, mne, jemu, omu, ume, len aby si urobil chaos a vo finále ty z toho vyjdeš najlepšie, lebo väčšinou im ublížiš viac než sebe. Ale nie tak úplne, je to také, že máš príliš veľkú kreatúru, ktorá keď udre, tak dá za 28 damage svojmu oponentovi, ale vlastne tebe dá ešte za 3, lebo zakopla petou. Čiernu. Čierna je v podstate iba zlobá, je to smrčade naokolo, používaš samú nekromanciu, život je ďalšia iba navyše surovina, to je vlastne moto každého jedného čisto čierneho balíku. Modrú. Modrá farba, to je, jak by som to povedal slušne, je to farba pre ľudí, ktorí v živote nemali kamarátov, ale nie preto, že by boli iní a v zlom prostredí. Oni proste nechcú. Oni si užívajú v tom, keď pokazia úplne všetko. To je presne ten človek, čo na každej jednej hodine a pozrieme sa, keď dostane dvojku, pri trojke sa hádže o zem a kričí pomoc, pomôžte mi. Ty chceš niečo zahrať, niečo urobiť, baviť sa opäť? A proste ti všetko zruší a to je celá podstata modrej farby, len všetko rušiť a kaziť. To je vec, čo by nemali vystať. Toto je Garen, to je Infernus, toto je Mega Knight, to je proste hovno. Toto sa nehrá. Nie. Podporná farba v balíku kľudne, ale nie čisto modré, nebudem to hrať. A zelenú. Zelená sú proste ľudí, príroda, všetko chceš mať, len tak 145 srniek, čo na niekoho pošleš a bum šakalaka. Proste príroda, nevyspytateľná, živá a hlavne hordy. Máš tu ešte 6 manu, ale to je také, že 5,5 a to je bezfarebná. Je to bezfarebná, čiže má z každého niečo a vlastne z ničoho nič. Je to proste mix všetkého, je tak špeciálna. Proste bezfarebná. No, takže tak, toto už samo o sebe môže pôsobiť mierne komplikované, ale zďaleka to nie je všetko a ver fakt, ide to jednoducho. Toto sú len také bonusové informácie často, tie potrebuješ vedieť priamo, o čom každá farba je. Tebe stačí mať svoj deck a hrať sa, naozaj to máte stačí. No a vlastne v čom je nejaké to kúzlo toho Magicu, keď je to len niečo na silu komplikované? No a to je presne to. Ono to není na silu komplikované ani trocha. On to tak znie a v momente, čo to hráš, strašne rýchlo sa do toho dostaneš. Tým, že sám máš potrebu nejakým spôsobom sa v tom zdokonalovať a posúvať ďalej a zaujímavé to tie pravidlá. Ver mi, ono to fakt pôsobí divne, ja som tomu neveril aj to tak. Aby som to prirovnal, čo by piplo? Ono by sa to vlastne dalo prirovnať k Souls-like hrám. Tiež tie hry si v nich úplný odpad, umieraš, všetko ide proti tebe, takže nemáš šancu, ale aj napriek tým nervom stále ideš ďalej a posúvaš sa. Proste je to niečo, čo ťa tam ťaha ďalej a dokázať si, že to dokážeš urobiť to nové kombo, dokážeš tam dať úplný 5-hit mind game, že ani nevieš. Taký mind control tam vieš pull-upnúť ani six-pack také nedáva. Your man catches fire. This is Phoenix. Je to niečo, čo ťa posúva ďalej. A hlavne tiež je tam strašne to čaro, čo sa tam môže stať, ty proste nikdy nevieš, lebo každá hra je jedinečná a potom sa ti dejú veci, že celú tvoju chaos armádu roztrhali veveričky z boomerov. Áno, tieto veci tam sú naraz. A kopa ďalšieho z Universes Beyond. Čo je vlastne tá krása v tom, že tam môže byť všetko. A áno, viacerí originálni hráči nadávajú na ten Universes Beyond a takto. Mne osobne sa to ľúbi, až na to, že
Bol tam Fallout, čo je super, ale prečo už tam dvakrát vyšiel Marvel, keď ešte stále neprišiel Star Wars? Ako kde? Čo viac sa hodilo myško než Star Wars? Zaklinač? Ja neviem, celý Souls-like žáner? To som Sekiro, nie? No, však. Človek žije, aby sníval a ten sen ho ďalej. Preto ja mám v pláne žiť a fungovať ďalej, aby som sa dožil niečoho z tohto v Magikoch. Takže ak sa to nestane, tak sa si urobím vlastnú kartovú hru. Pravidlá budú asi také, že... Ja som vyhral. Ale čo už, to vymyslím. No dobre, a teraz takisto veľká rozmanitosť nie len v podstate v tých expanziách, aké tam sú, všetky možné, či už originálne, alebo ako som spomínal, tie kolaborácie, ale máš tam v podstate obrovskú rozmanitosť aj v kartách ako takých, čiže poďme si ich tu nejako približiť. Spomínal som manu. Manu získavaš pomocou landov. To sú takéto karty, ty keď potrebuješ niečo zahrať na nejakú manu, tak si používaš manu z tých landov. Ty si ich tapneš, zoberieš si z nich manu, však to poznáme všade vieš niečo tutať. Napíš do komentov, od koho si tutal. Takže to sú landy, z nich bereme manu a za ňu môžeme hrať už jednotlivé karty. Ako napríklad tu si dám ako referenciu Vortexa. A Vortex je naša kartička, taká štandardná. Čo je na nej dôležité? Máš meno, vlastne myslím, že je dôležité vždy. Potom máš tam draštek. Akože sorry, ale za mňa najlepšie deky sú také, čo majú najlepšie arty. Nemusia mať synergie, proste mať dobré arty. Niektoré tie arty sú proste... áno, ja viem. Nie sú to také arty, jak pri Pokémonoch, že si môžeš ponaťahovať fistulu. To tu na fakt, že nemôžeš. Nemôžeš. Výtok. Máme tu Vortexa. Ďalej, čo je u neho také dôležité? Máš to napísané, že to je kreatúra. Máme rôzne typy kariet. Máme kreatúry, sorceries, instanty, artefakty a enchantmenty. Ešte samozrejme landy, ale o tých sme si už hovorili tie teraz niekam. Čo to znamená? Kreatúry, ako vyplýva z názvu, je to kreatúra, je to nejaké zvieratko, niečo živé, hlavne to za teba bojuje. Čiže to sú len, nazvime to živočíchy alebo živé entity, ktoré za teba bojujú v boisku. A.k.a. Battlefielde. Sorceries sú kúzla. Je to niečo, čo v rámci svojho ťahu môžeš zahrať a niečo nejako očaruješ. Väčšinou sú to tzv. Board wipy, čiže zmažeš všetko, čo je na ploche a zresetuje to. Proste je to nejaká magia, čokoľvek si chceš vykúsliť, ide to cez sorcery. Naozaj tam je toho bars, čo si zmyslíš, tak to tam isto je. Všetko živé, čo je v Battlefielde. Potiaľ si nechutné množstvo kariet. Úplne si prehľadte, ktorú kartu kto ovláda. Zahrajte si hru, kde musíte schovať predmety a čím viac ich schováš, ale tým väčší damage aj dostaneš, ale ten, kto ich schová najmenej, tak ešte k tomu stratí polovicu hápok. S kartami, čo ste ešte nestihli zatiaľ do hry, nemáte ich vyťahnuté a sú len v balíku, tak si to zoberte, zahrajte si novú podhru a keď ju dohráte, tak ten, kto ju prehral, tak stratí polovicu hápok v tejto hre, čo hráte teraz, až potom nemôžete pokračovať a dokončiť ju. Instanty veľmi podobné ako má Sorceries, akurát sú slabšie, väčšinou je to nejaká tá podpora a tým, že sú instanty, tak ich môžeš hrať instantne, kedykoľvek počas hry, čiže hrá tvoj protihráč, ty počas toho, jak on hrá, môžeš niečo zahrať, a napríklad mu to znegovať alebo svoju vec ochrániť. To je väčšinou pointa tých instantov, buď niečo prerušiť, alebo svoje ochrániť, alebo nejako podporiť. Je to hlavne taká podporná karta. Artefakty sú proste nejaké tie predmety, ktoré majú nejaký ten svoj efekt v sebe. Buď môžu byť ako tu na tieto talizmany, že ti dávajú navyše manu, niečo ti stojí lacnejšie, proste magické predmety. Väčšinou ich nejakým spôsobom neužívaš, ale ja som sa s nimi najčastejšie stretol tak, že vlastne sú na manu. Fakt je to také podporné jak instanty, ale toto ťa podporuje na ťahu. A nakoniec enchantment, tak akože z Minecraftu vieme, je to niečo, čo v podstate pasívne pôsobí a stále nejakým to má efekt na niečo. To niečo už sa líšia, lebo tie enchantmenty tiež majú rôzne varianty. Môže to byť dané na hráča, nejakú konkrétnu kartu, celú plochu, či už svoju Battlefieldovú, alebo že nejakým spôsobom sa triggeruje na čas. To už je rôzne, to zistíš, keď sa rozhodneš nejako hrať, to vieš rýchlo pochopiť. Proste niekto to zahrá, uvidíš, či to enchantuje teba, jeho kartu, celé boisko, alebo akokoľvek inak. Takže tak, a teraz, keď zoberiem naspäť k nášmu Vortexovi, vidíme, je to kreatúra, a vedľa toho máme napísané, toto je konkrétne Mutant Beast. Toto už je vec špecifická pre kreatúry. Primárne, dostane sa. Znamená to, čo je to za kreatúru, nejaký ten creature type to nazývame, čiže toto je Mutant Beast. Keď máš toto hovno, tak vidíš, že to je Rabbit Novel. Už tieto veci sú rozdelené pre každú kartu, už sú hlavne kvôli tomu, lebo veľa kariet sa nejakým spôsobom reaguje práve na tieto creature typy spôsobom. Keď dojdem do Battlefieldu, všetci orkovia sú silnejší o jedna, následne ide to zaujímavejšie čas. Najprv tu máš keywordy sú tie slovíčka je iným fontom. Je ich rôzne. Trample, Vigilance, Menace, Flash, Hexproof a ja neviem čo všetko. Niektoré majú ešte svoje špecifické, že nemôžu byť blokované a tak ďalej. To je proste, sú to slova, sú to pasívne efekty tej karty. Čiže napríklad keď tu mám ten Trample,
tak to znamená, že v momente, čo idem s ním zautočiť na teba, dáva povedzme 8 damage a ty to zablokuješ niečím, čo má 6 zápok. Štandardne by si mi to zablokoval, ono ti to umre, ale ten zvyšné 2 damage proste sa vyparili do vzduchu, smola. Ale keď má trample, tak je to jak piercing enchant bar v akej hre. Dáva to, že to prejde ďalej. Čiže keď to zablokuješ 6-kovou kreatúrou, tak ešte 2 idú do teba ďalej. Veľa týchto keywordov nejakým spôsobom sa vie countriť a podobne. Napríklad máš karty, ktoré majú fly. Znamená, že to lieta a nevie to len tak hociaká kreatúra bloknúť, lebo je to vo vzduchu. Len čo vrátca, čo si takto čviríka 20 metrov nad tebou, tak ho asi neudrž palcom. Ale na to máš napríklad opačný keyword, čo je reach. Reach, ako môžeš vedieť z angličtiny, keď aspoň troška ju ovládaš, keď nie, tak ja neviem, Duolingo si to nájde. Čiže je to v podstate dosah, ktorý znamená, že dokáže táto kreatúra blokovať aj veci, čo sú fly. Nie všetky sú na seba takto, že sa vedia blokovať, ale viaceré majú. Čiže to sú kľúčové slová, ktoré dávajú pasívne efekty kartám a potom tu máš v podstate popis. Ten popis už je konkrétna charakteristika tej karty. Sú karty, ktoré to nemajú len preto, že sú v podstate, jak napríklad tu náš kolega Hentai, že je to len proste veľký big boy a nemá žiaden ďalší popis, ale veľa kariet má proste reakciu alebo nejaký ďalší pasívny efekt, ktorý sa spolu s ním deje. Týchto efektov je XY po celom Magicu, čiže nemusíš sa o to nejako extra do hĺbky starať. Fakt, dojde niekto zahrá tú kartu, prečíta ti to a ty hneď vieš, čo robí. Tak a teraz ďalšia vec, čo je špecifická pre kreatúry, tiež veľmi dôležitá, dole tie čísla s lomitkou. Tieto prvé číslo znamená power, to druhé toughness, čiže prvé, koľko dáva damage, jak silná je tá kreatúra, druhé, koľko má HP. Preto hovoríme dopredu, dozadu, napríklad hovorí, že 5 dopredu, 6 dozadu. Čiže 5 damage za tebe a 6 hápok má samo o sebe. S tým, že toto sú tie základné, s ktorými vždy karta dojde. Ty to vieš postupne upravovať a máš strašne veľa nekutých dekov, ktoré ti proste urobia z 1/1 vtáka 120x150. Ja neviem ako, neviem prečo, ale oni to robia, lebo rátajú karty, ktoré si už použil. To som si vymyslel, akože, ale to je jedno, ono také niečo isto nájdeš medzi tými bambiliardov kariet, ktoré tam sú. No a táto rozmanitosť, ako som ti povedal, veci zjednodušené, je fakt taká, že tých kariet máš tam všetko a už chápeš asi prečo, je každá hra jedinečná. Môžem ti zaručiť fakt, tie hry sú vždy bomba, je to byť zábava. Áno, vie byť niekedy frustrujúce, nieraz sa ti proste stane, že ty tam takto sedíš, oni sa hrajú a ty že nemám manu, potom už nabereš tú manu, ideš dať Také harakiri, len by sa tak prášilo. budú len kúkať jak mucha fuk a potom vidíš, jak ten jeden blb, ktorého ste tam dali, lebo že však možno bude normálny tento raz, tam tapne tie dve modré many a povie a dá ti counterspell. Čo už to je život, proste raz si hore, raz si dole, ber to tak, keď máš takú hru, že si dole, môžeš tam kúkať, tak jediná cesta hore je už iba strop, môžeš sa posunúť ďalej, ďalšie hre ti to vyjde. Alebo nevidie, lebo proste on bude hrať rovnaký deck. Ale v tom momente, nechaj ma ti poradiť, proste ho pošli preč. Bavte sa, ja neviem, dajte mu deku. Ani ostatných, ktorí sa nebaví hrať. Hej? Ale nemáš to odo mňa, okej? Samozrejme, čokoľvek, čo hovorím, bolo to myslené v Minecrafte. Ja nikomu by som v reálnom živote neoblížil, ani by som nepozbudzoval násilie. A práve vďaka celkovej tejto rozmanitosti v rámci Magicov je práve tu kúzlo, že každá hra je jedinečná. Konkrétnejšie v tom, že aj tieto hry, ktoré som ti teraz vysvetlil, že môžu byť absolútne nepriaznivé pre teba, z ničoho nič dokážeš s nimi vyhrať. Ako z vlastnej skúsenosti viem, proste môže sa ti stať, že hráš nič, nemáš a zrazu dvakrát skoro po sebe boardwipneš celú plochu a zrazu to vyhráš na to, že oni už nemajú karty, čo vyhrali a ty si to tam vtedy začneš soliť. Jak úplný pán. Takže zahrál jsem Great Fight 1, přišli mi 2 zombíci a chtěl bych jít do kombatu a chtěl bych do tebe útočit tady s 3 lítacíma zombíkama. Jasne, no poď si, no, povedal však, čo, číslo koľko? Je to 4 plus 2 plus 5. To dík, no. 11. A few moments later. No dobre teda, tak kreatúr, no Braško, viac než 8 povedal, tak za jednu červenú Blasphemous Act, kša, všetko čo nemá 13 hápok, alebo ste viac, tak kša. Nejako sa to premnožilo, tak a víš čo, kúkej, hej, za 2 červené, 4, barziaké, 1, 2, 3 a 4, tu na také, abrakadabra, kša, za 5 do všetkého. OK, no, zase. Víš čo, idem do kombatu, tak asi, víš čo, všetko do teba. To máš... A to je kolik? 14 a tento fešák dáva všetko double, takže 28, to je viac než dosť. Čiže asi GG? Tak jsem dead. Nie. Alebo si proste myslíš, že máš celú hru, hrsti už nemôžu nič, už dáš iba 2 kola a vyhral si, Boh vie prečo, lebo proste tvoja karta dosiahla limit 20 counterov a automaticky vyhrávaš hru. A v tom si tvoj oponent, čo nemá nič,
len jedna jednotkových vrabcov z nich urobí každého 17x17 a zabije ťa v jednom kombate. Aj taký je svet. Dobre, tak ja ešte tapnem Kyla za 5 do Warmaker Gunship, tak to ide na 8, počkej čo, sorry, ne, 7, ja akurát je flying a tým je tapnutý, čo proliferatujem, tak všade si pridáme za 1. No dobre, tak to vyzerá, že na finito v budúcom kole. Dobre, ideš. 9 jedniček, který jsou splně, já mám 9 experience kantů. Takže já dvakrát budu chtít aktivovat svého komandra. Přičemž jednou tady budu muset aktivovat Cascading Keterik a dostanu dvakrát prostě v Burg, prostě 5 barevnou manu a všichni moji spawnové, než mé kreatury dostanou plus X je tolik, kolik mám experience kantů. Což je momentálně 9, takže všechno mí dostane plus 9 a moji spawni tady, moji armáda spawnů dostane ještě Indestructible a Annihilátor 1 a potom bych chtěl jít do kombatu a zaútočit do tebe se vším, což je asi Hodně. GG bych řekl. No, tak... tak dík, no. GG? Ty koko. No dobre, GG. Alebo to sú už potom takí zaujímaví trollery, čo hrajú deky typu Grubha, kde ty len podporuješ, stáveš všetkých, s nikým máš konflikt, väčšinou si že ako poistku, že na teba nemôžu útočiť, ty ich podporuješ, dávaš im karty, dávaš im komba, buffy a zrazu ty potiahneš jednu kartu, ktorá ti to dovolí celé otočiť a každý jeden buff sa vlastne stane debuffom a zabiješ ich tým, že ťahajú karty, tým, že majú silné kreatúry a bohuje čím všetkým. Hral si takoto hru, hneď ti ukážem, jak to vyzeralo a akože to bol taký shit show, to si nechápal, jak to urobil, ale bola to strašná pravda. Fakt to je asi najzaujímavejšie nahranie v priebehu celej roboty, že úplne bomba, ideš kombo a že stop a teraz si umrel. Za 3 zahraju Phyrexian Trinity. Když si hráč lízne kartu, tak ztratí 2 životy, pokud nezaplatí 2 many. A potom za 6 zahraju Prosperity, což říká, že každý hráč si lízne X karet a X je 5. Když si oblízneme 5 karet, ty za těch 5 karet dostaneš 10 damage a budeš mít 10 krát, musíš zaplatit 2 anebo ztratíš 2 životy. Já dostanu 5 damage a můžu zaplatit 1 trigger, takže dostanu za 8 plus 5, takže za 13. Já budu na 6 životech a ty bys měl umřít na tohle. No, vyzerá to tak. How dare you? Ježi sme kamarádi. Not anymore. The galaxy is ours now. No, the galaxy belongs to me. Fakt, ako, toto sú asi najzaujímavejšie interakcie tam, keď naozaj to nečakáš a proste je tam to kúzlo, je to navyše. Takže ako môžeš vidieť, fakt každá jedna hra je jedinečná, na rozdiel takého paralelná žolika, kde sa akorát mení to, kto si poťahne 27 kariet alebo kto uzavre. Samozrejme, že to bomba hry, ale proste toto má to kúzlo a už by si mohol chápať, prečo som sa dostal závislý. A stan sa aj tí vermi, stále je to lepšie než akýkoľvek heroín, kokain, vejpa, hej? Bratu, zaplatíš 6 € za jednu vejpu, ktorú si vycmúľaš za týždeň a pol, hej? A prosím ťa, dáš 6 € za jeden balík, dáš 5 €, 5,50 €, keď sa ti podarí nájsť za jeden balík a máš bunšakávaké kartičky a postupne ich nazbieraš toľko, keď nebudeš vejpovať, že baví sa jeden zlo zvyku a dostaneš druhý plne v pohode, fyzickému zdraviu neškodný, pri tom psychickom už by som sa hádal, akože možno to má nejaký vplyv, ale toto netrafí, lebo sa budeš baviť, užívať a možno nájdeš proste rovnako strelených ľudí ako si tí, ktorí proste budú takú kravinu s tebou hrať. Naozaj, ver mi, je to proste, naozaj, ako ono sa to ťažko popisuje, to proste neskúsiš, nevieš, to je však LSDčko. To bol vtip, YouTube. Bol to vtip. Tak, a teraz všetci poznáme tých ľudí, ktorí sú v podstate fakt samozvaní, dokonalí lingvisti, čo ťa budú naťahovať za každé jedno slovíčko, za každý jeden malý detail, všetko proste poznajú perfektne, že vlastne nie, ono to funguje tak, nie že by som k nim občas nepatril, ale proste vieme, o kom sa bavíme, hej. Každý máme v našej tej sociálnej skupine, v akej sa hýbeme, minimálne jedného, ktorý je akože v pohode, ale fakt je často lepšie, keď má zavreté ústa. S tým, že samozrejme, ono to má... Oni majú na sebe veľa pozitív týmto svojim prístupom a aj negatív, a že ich je. Ale teraz si predstavte, že týchto ľudí, tých najväčších z nich, tých najväčších kráľov zbytočnej toxickej lingvistiky by ste dali dokopy a urobili by kartovú hru a dostanete vývojárov Magicu. Dostanete Wizards of the Coast, čo, ako som ja zistil, keď som sa do toho dostal, sú najväčší, hnusný, špinavý a zákerný slovíčkár, to znie strašne ako vozíčkár. Slovíčko naťahovači na svete. Vieš, ty si povieš, že to je pre toho komplexné pravidlá, tie pasovky a tak. No nie, toto je všetko super. Ale tu máš potom také nepísané srandy. A to je už také, že bavíme sa o pravidlách typu toho, že doteraz ja som sa snažil, si možno spozoroval, hlavne tí, čo viete o Magicu, jak sa to hrá a podobne, snažil som sa vyhýbať slovom ako hrať, castiť, použiť a takto a dávať to do nejakej všeobecnej roviny.
aby sme si rozumeli, Magicu to není len tak. Je rozdiel niečo zahrať, zahrať myslíme v anglickom pojem play, je rozdiel niečo zakastiť, je rozdiel, aby niečo prišlo, je rozdiel proste, vieš, v Magicu je veľmi málo vecí, ktoré nám môžu pôsobiť ako synonymá, ale v rámci pravidel vážne nie sú. A sú to diametrálne odlišné pojmy. Často proste fakt opačné efekty. No, takže aby sme si rozumeli, v Magicu jednotlivé karty väčšinu času kastíme. Preto ich kastíme, lebo my sme proste tí čarifúkovia, čo to tam len tak vyflusnú z našej ruky a zrazu to začne existovať. To je v podstate štandardný spôsob, akým každá jedna karta dojde do hry. Výnimkami, takou najhlavnejšou sú landy. Landy nekastíte. Landy sa prosím pekne hrajú. Áno, ty zahráš tú kartu, ale vlastne si ju zakastil, landy hráš, OK? Preto doporučím, keď sa niekedy do toho dostaneš. Ja osobne landy nehrám, ja ich sadím. Ja si zasadím forest, zasadím island, zasadím horu, zasadím bažinu, je mi to úplne jedno, zasadím si aj tú plán, OK? Ja to sadím. Tým pádom mi nemôže nikto povedať taký nejaký slovičan, že Landy nekastíš. Oni hráči proste zrazu sú. to je taký malý pro gamer move, ale aby sme si rozumeli, proste ty iba hráš, kdežto štandardne karty kastíš, ty privolávaš do tej hry. S tým, že keď kartu zakastíš, ona dojde do Battlefieldu. Battlefield je v podstate celý hráčsky stôl a všetko, čo je na ňom, je aktívne, Čiže ešte, aby sme si to vysvetlili, tak Magic máme základnú plochu, to je Battlefield, a potom máme Graveyard, čiže hrob, a Exile. Exile je v podstate horšia verzia hrobu. Predstav si hrob, ideš do pekla, ale stále tam akože existuješ, vieš, tebou niekto niečo pracovať, ale keď umreš tam, tak ideš do Exile. Akurát tu na to ide, že umreš v hrobe, ale niektoré karty v podstate exiluješ. To je už miesto, z ktorého v 99% nie je návratu, občas niektoré veci s ním interagujú a to veľmi špecifický spôsob. Nijak s hrobom, kde celá čierna sa zaujíma len na to, že ti pustíš šáhať do hrobu a všetko chceš len hodiť do hrobu. A teda všetko, ako som hovoril, neprichádza len takým štandardným spôsobom, preto aby sme si to nejako vysvetlili, keďže fakt to je za mňa, niekedy to vie byť až moc nepríjemne komplikované, aj na mňa to je občas niekedy moc, tak také veľmi jednoduché matematické vysvetlenie toho, čo tí sketaminovaní nerdi vymysleli. Keď kartu zakastíš, dojde do Battlefieldu, tak potom tu máš ešte také niečo, že vložiť do Battlefieldu. Pamätaj si, vložiť do Battlefieldu nerovná sa kastiť, lebo ty si ju tam znova neprivolal, že by si ju zakastil. Ona vošla iba do Battlefieldu. Ona iba prišla do Battlefieldu. Ona sa tam proste spawnula. Len tak, jak v Minecrafte, takže kupč. Aj tam. Prečo? Neviem, ale je to tak. Čiže napríklad toto není to isté. Spomínal, máš ten play a cast, čo sa v zásade rovná. Ale v určitých prípadoch, teraz si sám nevykuslím jeden, a to je práve to. Ja nie, že by som na to zabudol si to zapísať do tých 5 strán scénáru. Nie. Ja chcem, aby si to mal zaujímavé a nejakým spôsobom interagoval ďalej. Ja chcem, aby si to mal zaujímavé a nejakým spôsobom ty interagoval ďalej. Preto máš za úlohu si to dohľadať na internete, v ktorých prípadoch sa nerovná play a cast k tomu istému. OK? A nie, žiadne landy, nepodvádzaj. Landy sme si už vysvetlili, keď sadíme, a to nerátame do týchto problematiky. A takéto slovíčkarenie tam veľmi často môžeš mať, ale hlavne je to fakt s tým príchodom a odchodom do niečoho z niečoho, hlavne o Battlefielde, niekedy je to s hrobom a tak, tam sa bavíme, lebo veľa kariet sa niekedy len tak spawne. A dôvod, prečo sa toto slovíčkari, máš rôzne už kúzla, enchantmenty a podobne, ktoré majú reakciu na to, napríklad keď dojde karta do Battlefieldu. Takže vo vete, čo sa tam zjaví, ona nikdy neprišla, ona sa tam objavila. Tým pádom sa to neráta, že prišla. Alebo reagujú na to, že niečo sa zakastí. Čiže na toto bacha, tam som si dal pozor. Takže to by bolo tak, to by bolo nejaké moje prehovorenie, obkecanie o Magicu, nejaké to priblíženie štandardnému publiku. Je to mobastická hra, ktorá áno, je finančne náročná z takého dlhodobejšieho hľadiska, to môžem povedať, ale dá sa do nej rýchlo dostať. Napríklad, keď si to chceš zahrať a máš s kým, tak doporučím stránku OneTapIn, tam si vieš zadarmo vytvoriť decky a hrať online s kýmkoľvek, kdekoľvek. Osobne to tiež mojou grupou veľa využívame, lebo aby ja, paštikár jak repasov, sa dotrepal z Bratislavy každý druhý deň na Moravu, alebo do Prahy, alebo na východ, alebo ja neviem kam. Proste nie je to až taká sranda a také jednoduché. Čiže OneTapIn ti fakt doporučujem. Taká pravda je taká trocha občas zasekaná, hlavne vo večerných hodinách, keď je tam veľa ľudí, ale dá sa to, je to fajn, doporučujem. A takisto, keď si začal s papierovými, vieš si na Commander kúpiť Preconstructed decky, ktoré sú okolo 50-60 €. Ja tiež som začal s takým, kúpil som tento 40k balík Preconstructed a hotovo, boom, lebo zrovna som mal epizódu, kde som si fetoval strašne 40k, lebo proste bomba, nič, že to je v Magicu.
no prečo tam nevytratiť peniaze. Takže to ti doporučím sa do toho nejako obuť. Preto ak to zaujalo, budem rád, ak sa do Benčiku začneš venovať, nejakým spôsobom rozšíriš tú komunitu, verím, je to bomba. Čiže tá hra, ako hovorím, môže pôsobiť komplexná, ale dajte tomu šancu. Fakt aspoň to mám tapine, nájdi si niekoho, kto by bol ochotný to hrať s tebou a naozaj veľmi rýchlo to môže byť. Je to krása, topka, ver mi, užiješ si to. A tak to je odo mňa všetko. Užívaj, napíš do komentu, či sa ti video ľúbilo, ak sa ti neľúbilo, zase mi napíš do komentu a urob klasické YouTube veci. Odber, like, však to poznáš, zdieľaj video. Hej? Pamätaj, daj odber, napíš komentár, že si dal odber a zdieľaj video. Ty, lebo vieme obaja, čo robíš párne štvrtky medzi 7 hodinou ráno a 9. Dobre? OK? Maj to na pamäti, že to viem. Takže užívajte a vidíme sa pri ďalšom videu o 3/4 roka, keď ho možno urobím. Nazdar. Bratula, ale kúkaj na ten Iron Deck, to je proste dokonalé. O môj Bože, aj s tými runami. Kúkaj na to. Pične robený, bol fest lacný. O môj Bože. Si to ukázalo, je to tmavé. Ak máš celý čas na hovno svetlo, tak je to tvoj smolík. Ja si môžem flexiť, jak len chcem. Ty si klikol na video, ty si sa pýtal na každú jednu informáciu, čo tak chce. Nie ja. Ty si sa pýtal, lebo si sem klikol, ty si to chcel vidieť. Čiže teraz si užívaj. Ja keby si sa tu teraz začal mať lepiť na stenu ako úplná bukvica a ty to musíš zniesť. A ak nie, tak proste vypni video. Už som aj tak na konci. Prečo tu ešte si? Čo? Na čo čakáš? Na čo čakáš? Čo? Mám vyťahnuť Hero, aby som ťa donútil vykliknúť? Už to vypni!